Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python, úžasnom prostredí hry. Cool Combat! Dnes si ukážeme špeciálny level menom Kidgardské majstrovstvo. Dokáž svoje majstrovstvo v konceptoch žalára v Kidgarde. Toto je voliteľná výzva pre skúsených programátorov, ktorí chcú preskočiť úrovne žalára. To znamená, že stadiaľto sa nedostanete von do lesa. Ciele ogrovia musia zomrieť, deaktivovať treba pasce, vyzbierať diamanty a dôjsť na koniec bludiska. No a treba použiť menej ako 30 príkazov. Tu vidíme to heslo. Heslo je Swordfish. No a keď si pozrieme, ako vyzerá ten level, tak zoberieme diamant. Pri dverách povieme to heslo Swordfish. Tu povieme číslo 1, pretože máme jeden diamant. Budeme bojovať s ogrom. Pôjdeme doľava. A niekde odtadialto sa to začne opakovať ten vzor. Znova pôjdeme hore. Doprava ku dverám, tu je ešte aj diamant a tu už povieme číslo 2, pri dverách je to isté heslo Swordfish a tu povieme číslo 2, porazíme ogra. Takže môžeme použiť cyklus Valtru. Takže Valtru. Pôjdeme hore. Malo by stačiť, hádam raz. Sme tu. A raz pôjdeme hore. A teraz treba zistiť, že koľko razy pôjdeme doprava. Takých trikrát. A mali by sme ísť hore pre diamant. Vyskúšame, či sú tie čísla v poriadku. Dobre. Vrátime dole. Jeden, dvakrát ku dverám. Povieme heslo. To heslo je Swordfish. Veľké F. Dobre, vyskúsame si túto časť, či funguje. Takže doprava pravdepodobne na raz. Že by som mal nesprávne heslo. Malé F. Dobre. Tak. Prejdeme za dvere. Dvakrát.
jedenkrát hore. A pretože to chceme použiť v cykle Valtru, to číslo, ktoré povieme, si označíme I. To bude označovať počet diamantov a ešte pred cyklom Valtru nastavíme hodnotu premennej I na 0 a ešte tu ju zvýšime o 1. Takže I sa bude rovnať to, čo tam bolo, plus 1. Použijeme skratku. Tento zápis znamená to isté, ako keď sme použili I sa rovná I plus 1. To je operátor priradenia. Do premenné I vložíme to, čo tam bolo, plus 1. Je tam 0, 0 plus 1 je 1. Takže v premenné I bude 1. A keď dojdeme potom pri opakovaní pri druhú ohnivú gulu, premenné I už bude 1. 1 plus 1 je 2, vtedy povie dvojku. Takže povie tú jednotku v prvom prípade. Presunieme sa dvakrát hore. Nájdeme si najbližšieho nepriateľa. Zaútočíme na neho. Mohlo by byť stačiť raz. Vyskúšame. Máme tu nejakú chybu. Môžeme dať aj podmienku, že ak je nepriateľ, zaútoč na neho. Takže ak je nepriateľ, zaútoč na neho. Potom pôjdeme doľava. Tak na to sme šli dvakrát, takže by to mohlo byť trikrát. Takže vľavo. Trikrát. Skúška. Ešte o jedno ďalej. A teraz pridáme ešte jedenkrát hore. Ideme si to vyskúšať. Radšej to upravím tak, aby vyšiel hodina ešte o jeden dielik vyššie. Spustím. No a teraz je to tak, ako som si predstavoval. Premenná I bude už 2. Hotovo. Kto je majster, je to dostatočne jasné. A získavame všetky predmety, ktoré sa dajú bezplatne získať v tomto svete. Končím túto špeciálnu lekciu, ktorá bola venovaná skratke, ako sa dostať z väzenia priamo do lesa.